na čom svedčí jedna taká príhoda, že dvaja vedci, jeden americký a jeden ruský vedec, sa zoznámili na nejakej medzinárodnej konferencii. No a ten Američan zrazu jedného dňa volá toho kamaráta do Ruska a hovorí, že počúvaj, vraj, tam máte doma minus 50. A ten hovorí, ale kdeže, sotva minus 13, možno minus 14. Ale veď som to videl na CNN, aj teplomer na námestí ukazovali. Jaj, ty si myslel vonku.